rozmýšľate o vianočnom darčeku pre známych v zahraničí, dobrým tipom môže byť kniha Across the Tatras. Je to preklad známej publikácie Cez hory. Táto kniha je inšpirovaná láskou k Tatrám. Objednať si ju môžete na stránke cezhory.sk v sekcii e-shop. Ahojte turisti a turistky. Čaute. Určite ste už počuli o pánovi Jaroslavovi Slašťanovi. Jaroslavovi Slašťanovi? Jasné, že počuli. Či? No, ja teda hej. Je vedúcim zásahového tímu pre medveďa hnedého, ktorý patrí pod štátnu ochranu prírody Slovenskej republiky. Presne tak. Super tánička. A má na starosti kopec veľmi potrebných aktivít v súvislosti s medveďmi. Ako plašenie medveďov. A nie len to. Na cezhory.sk vyšlo niekoľko parádnych článkov s novými informáciami, ktoré sa týkajú tohto jedinečného a zároveň nebezpečného povolania. Aha, no tak to sme samé ucho, Vladko. Začnem asi tým, prečo vôbec vznikol takýto zásahový tím pre medveďa hnedého. Ako som sa dočítal, už dlhšie trápili a trápia škody spôsobené medveďom hnedým nielen bežných ľudí, ale aj odborníkov. Aké konkrétne škody myslíš? No, na hospodárskych zvieratách, včelstvách, poľnohospodárskych plodinách, ovocných či lesných drevinách a samozrejme majetku. A taktiež a najmä strety človeka s medveďom. To áno. A tak vznikla potreba to riešiť a tak vznikol zásahový tím. Inak bol založený pred 10 rokmi. No, je veľmi fajn, že vznikol. Odvtedy prešiel reorganizáciou a tiež potrebnou profesionalizáciou. A konkrétne od decembra 2022 je zriadený ako samostatné oddelenie na riaditeľstve štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky. A je rozdelený do 5 úsekov. Juh, Podpoľanie, Západ, Sever a Ponitrie. Pán Jaroslav je vedúcim zásahového tímu Juh. Aha. A čomu presne sa venuje zásahový tím pre medveďa hnedého? Jeho úlohou je zabezpečovať plašenie, ako si už spomenula, a odchyt alebo usmrtenie chránených živočíchov, ktoré svojim správaním, mimo miest ich prirodzeného výskytu, bezprostredne ohrozujú zdravie alebo bezpečnosť obyvateľov obcí. Ok, to je veru veľmi dôležitá úloha. A aj si sa dočítal, čo spôsobuje, že medveďov je u nás stále viac? Áno. Za to vraj môže najmä dlhodobá a striktná ochrana medveďa, ktorá znamenala postupné obmedzovanie lovu na výnimku. Mhm, hej, to si aj ja myslím. A tiež napríklad priaznivé prírodné podmienky či klimatické zmeny, vďaka ktorým sa medveď hnedý lepšie, ľahšie v našom prostredí uživí. A vieš, koľko medveďov žije teraz na Slovensku? Tento presný údaj nemám. Ale pán Jaroslav sa vyjadril, že treba sa na to pozrieť cez štatistiky. Ako cez štatistiky? Ako u nás stúpa počet útokov, ako stúpa počet medveďov zrazených na našich cestách, počet hlásení, problémov, konfliktných situácií. A že treba sa pozrieť aj na to, do akej miery je to bezpečné pre obyvateľstvo. A tiež, koľko škôd medvede spôsobujú. A na ďalšie problémy, ktoré s tým súvisia. A neuveríš, zásahové týmy prijali v roku 2023 až 1644 hlásení. Čože? To je neuveriteľné. A vraj rekordné. A pán Jaroslav je za likvidáciu problémových medveďov? Či? No, aj napriek tomu, že medveď hnedý je európsky chránené zviera, tak áno, samozrejme je. Aha. Lebo zo skúseností vie, že medveď, ktorý sa stane problémovým, sa nedá prevychovať. A ani sa mu nedá prinavrátiť plachosť, ako sa veľakrát mylne prezentuje. A navyše, v súčasnosti je situácia na Slovensku v súvislosti s medveďmi naozaj vážna. To veruje. V prvom rade vraj treba odstraňovať medvede tam, kde spôsobujú problémy. Teda konkrétne zasiahnuť a odstrániť všetky jedince, ktoré spôsobujú škody. A pre človeka môžu znamenať ohrozenie. A ešte čosi. Čo? Že na Slovensku sú lokality s vysokým počtom konfliktných situácií a ľudia sú skutočne ohrozovaní medveďmi. A že sú zúfalí.
lebo prichádzajú o úrodu, včelstva alebo zvieratá, ktoré chovajú. A najmä oni sami sa necítia bezpečne. Jednoducho treba chrániť aj ľudí, nielen medvede. To si pekne povedal. Teda pán Jaroslav. Presne tak. A venujú sa zásahové týmy tejto problematike aj iným spôsobom? Ako iným spôsobom? Že či dávajú ľuďom nejaké rady alebo odporúčania. Že čo majú robiť, keď ich majetok alebo dokonca život ohrozuje šelma. Jasné. Aj keď ono je to tak, že každé územie ponúka pre medvede nejaké obmedzené množstvo potravy. A ak ju medvede spotrebujú, musia ju hľadať inde. Ak dôjdu prirodzené zdroje nachádzajúce sa v lese, medvede začnú potravu vyhľadávať v obciach a živiť sa tým pádom tým, čo pestujú a chovajú ľudia. Takto je to vraj v mnohých obciach, v ktorých dnes členovia medvedieho tímu zasahujú. Chápem. A tá rada alebo teda to odporúčanie znie ako? Bolo by fajn, keby si tieto obce zabezpečili komunálny odpad, čiže smetné koše. To je základ. Tiež by bolo super, keby včelári oplotili včelstva a chovatelia zabezpečili strážne psy. A úplne super by bolo požiadať ľudí, aby prestali chovať dobytok, jedinú či iné hospodárske zvieratá, a tiež aby nepestovali zeleninu a ovocie a nepriťahovali tak medvede do svojej blízkosti. Čo je zároveň... úplne nereálne. Presne tak. To spoločnosť požadovať od ľudí nemôže. A prečo sa pán Jaroslav rozhodol venovať takémuto povolaniu? To, že sa stal vedúcim zásahového tímu, vraj bolo prirodzené. Ochrane prírody sa totiž venuje už mnoho rokov. A dokonca 17 rokov je aj dobrovoľným strážcom prírody. To fakt? Mhm. A tiež napríklad roky mapoval vzácne druhy živočíchov a rastlín, nálezy publikoval v rôznych vedeckých časopisoch, ďalej sprevádzal prírodovedcov, vyučoval na školách, stal pri zrode viacerých výchovno-vzdelávacích projektov, či napríklad spolupracoval aj pri naučných chodníkoch. A to som vymenoval len časť jeho aktivít. Pán Jaroslav je fakt super. To teda je. A čo ho na jeho práci baví najviac? Aj keď si predstavím, že by to bola moja práca, tak asi od strachu nevylezím ani z postele. No, asi ani ja, Tánička. Ale vraj ho teší, ak dokáže ľuďom pomôcť. Ak svojou činnosťou vyrieši problémy, ktoré im spolužitie s veľkými šelmami prináša. Tak to sa teším, že takýto niekto existuje. A je niečo, čo by na svojej práci zmenil? Vraj absolútne nič. Fakt? Mhm. Jeho práca je špecifická. Fyzicky aj psychicky náročná, ale zároveň zmysluplná. A vyžaduje si vedomosti, skúsenosti a veľké odhodlanie. Hlavnou úlohou zásahového tímu nie je ochrana medveďa ani jeho regulácia. Ale čo najskôr po nahlásení výskytu medveďa zabezpečiť bezpečnosť ľudí. A tiež pomáhať ľuďom zvládnuť obmedzenia, ktoré spolužitie so šelmami prináša. A nastaviť opatrenia, aby škody spôsobené medveďom boli čo najnižšie. A taktiež napríklad poskytuje poradenstvo ohľadom bezpečného pohybu na území s výskytom medveďov. Realizuje preventívne opatrenia a snaží sa svojou činnosťou znížiť rozsah a počet konfliktných situácií. No, je toho dosť. Je. A v rámci zásahového tímu sa venuje aj rôznym kurzom a školeniam, ktoré rozvíjajú potenciál jednotlivých členov. A najradosnejšou činnosťou sú... čo? Úspešné záchranné akcie, pri ktorých vyslobodia a zachránia medvediatá. Jej. No a najnebezpečnejšou? Dohľadávanie postrieľaných či autom zranených medveďov. A ako veľmi je táto práca nebezpečná? No, podľa mňa úplne veľmi. Ako sa vyjadril pán Slašťan, každý zákrok proti medveďovi v sebe nesie rizika. A pri nedodržaní metód a postupov sa môže skončiť tragicky. Každé chybné rozhodnutie môže mať tragické následky. A k problémovým medveďom
sa približuje aj na menej ako 10 metrov, čo už nie je príjemné. A ani často medveďmi tolerované. Oj, ja si to ani neviem predstaviť. V prvom rade musia on a jeho kolegovia pri zásahoch proti medveďovi zabezpečiť vzájomnú bezpečnosť. Ak tým dohľadávkam, postrieľaných či autom zranených medveďov, pri nich je medveď agresívny a na človeka útočí. Hú. No, a ďalším rizikom je, že napríklad počas odoberania biologického materiálu, medvedieho trusu, sa prenáša pre človeka nebezpečný parazit. Škrkavka medvedia. Škrkavka medvedia? Mhm. A ozaj, to je taká zaujímavosť, že vraj naše medvede nemajú blchy. Tak to som nevedela. A ak by sa niekto veľmi odvážny a veľmi statočný z našich poslucháčov chcel stať členom zásahového tímu, čo by mal vedieť? Aké vzdelanie mať? No, na túto prácu ho nepripraví žiadna škola. Výhodou, aj keď nie je nevyhnutnosťou, je ale vzdelanie v oblasti zoológie, lesníctva či prírodných vied. A mal by mať samozrejme vzťah k prírode. A tiež vedomosti a schopnosti potrebné k výkonu takejto práce. Ďalej, vedieť pracovať v tíme aj samostatne a rozhodovať sa na základe dôkazov a faktov. A mal by vedieť dobre komunikovať. A tiež by mal byť schopný pracovať s rôznymi technologickými nástrojmi. Ako napríklad monitorovacími zariadeniami. A úplne najviac by mal byť trpezlivý a vedieť si zachovať chladnú hlavu. Mhm. Tak ja ti teraz, Vládko, s chladnou hlavou hovorím, že toto povolanie nie je pre mňa. Ani pre mňa, Tanička. Ale je skutočne obdivuhodné. A skutočne obdivujem pána Jaroslava Slašťana. To hej, aj ja. A kto vie, možno budeme raz takto obdivovať aj niekoho z vás, milí turisti a turistky. Ako člena zásahového tímu. Tak do počutia na budúce. Čaute. A rozprávajte sa v lese. Nahlas. Ak rozmýšľate o vianočnom darčeku pre známych v zahraničí, dobrým tipom môže byť kniha Across the Tatras. Je to preklad známej publikácie Cez hory. Táto kniha je inšpirovaná láskou k Tatrám. Objednať si ju môžete na stránke cezhory.sk v sekcii e-shop. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek, od mikrofónu učia deti i dospelí hláske k horám Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.